Bratislavským krajom už vyše 2 týždňov brázdí z jedného konca na druhý výjazdová očkovacia jednotka. Primárne sa zameriava na zariadenia sociálnych služieb, ktoré ešte stále nie sú plne zaočkované. K vakcíne sa takýmto spôsobom dostanú aj takí obyvatelia, ktorí by inak nemali možnosť nechať sa zaočkovať. Očkovanie je podľa môjho názoru jediná správna cesta, ako sa dostať von z marazmu, v ktorom žijeme posledných 15 mesiacov. A ja som veľmi rád, že okrem veľkokapacitného očkovacieho centra, ktoré prevádzkuje Bratislavský samosprávny kraj na Národnom futbalovom štadióne, začíname aj s výjazdovými očkovaniami, predovšetkým medzi našich klientov domovou sociálnych služieb, ale postupne začneme riešiť aj tých, ktorí sú v domácej starostlivosti a budeme mať tzv. Mobilné očkovacie jednotky, ktoré budú jazdiť po obciach, mestských častiach a mestách nášho kraja a v spolupráci s primátormi a starostami budeme obsluhovať očkovaním tých klientov, ktorí nemôžu dôjsť fyzicky do nášho očkovacieho centra. Aj keď z ekonomického hľadiska to bude veľmi náročné, lebo jedna mobilná očkovacia jednotka dokáže zaočkovať možno maximálne 10 osôb denne. Sú to spravidla tie najohrozenejšie osoby alebo tie najohrozenejšie skupiny našej populácie a považujem za dôležité robiť aj tieto veci, ktoré síce nie sú úplne efektívne, ale dajú možnosť prežiť a dajú možnosť zdravia pre tých najohrozenejších. Normálka, no však zaočkovali a ja som spokojná so všetkým. Ďakujem veľmi pekne. Ľudia, ktorí sa chcú dať zaočkovať, a sú veľmi rádi, že sme tam prišli, pretože to sú ľudia, ktorí čakajú aj mesiac, dva. To znamená, imobilní pacienti, klienti v DSSK vlastne sa nemali ako tej vakcíne dostať a toto je veľmi dobrý spôsob, ako tým ľuďom pomôcť. My tie týmy dokážeme flexibilne s nimi hýbať. To znamená, že pokiaľ sa stane to, že tam napríklad, ja neviem, klientov, ktorých potrebujeme zvládnuť za 4-5 hodín, lebo ten objem je oveľa väčší, tak v tom prípade môžu prísť 2 týmy, môžu prísť 3 týmy. To znamená, že naozaj je to výrazne flexibilné. Záleží to celé od plánovania. My máme v podstate zásahové územie v rámci celého Slovenska. Čiže my keď potrebujeme, to plánovanie beží na týždennej báze, čiže keď je treba, tak pošleme do Bratislavy 3 týmy, keď je treba, tak vyrazí 1 tým. To všetko záleží od požiadavky a kapacity, ktorú máme. A spúšťame, ako spomínal aj pán župan, v podstate očkovanie po obciach, to znamená, že ten výjazdový tím dokáže prísť do obce. V spolupráci s predstaviteľmi obce zmanažujú vlastne prípravu na to očkovanie a preočkujeme ľudí, ktorí o to očkovanie majú záujem v tej danej obci. To znamená, že vyrazí zase k tým ľuďom, ktorí sú najzraniteľnejší, marginalizované komunity. Ľudia bez domova, komunikujeme vlastne s intervenčným tímom Ministerstva zdravotníctva, v spolupráci s nimi vlastne to chceme aj realizovať a rovnako aj s organizáciou Zdravé regióny. Očkovanie mobilnou očkovacou jednotkou v zariadeniach sociálnej služby v Bratislavskom samosprávnom kraji začalo alebo sa spustilo na začiatku tohto mesiaca. Mobilnou očkovacou jednotkou sa aj urýchlil celkový proces očkovania v zariadeniach a vlastne aj tie najzraniteľnejšie skupiny ľudí, bez prijímatelia sociálnych služieb, môžu žiť svoj život bezpečnejšie. Význam fungovania mobilnej očkovacej jednotky alebo očkovania priamo v zariadeniach je pre zariadenia sociálnych služieb veľmi veľký, pretože dostali šancu očkovať sa aj imobilní prijímatelia sociálnych služieb, tí, ktorí sú ležiaci priputaní na lôžko, ktorí by sa inak nedostali do očkovacieho centra a možno by očkovaní ani doposiaľ neboli. Druhou cieľovou skupinou, okrem teda týchto imobilných prijímateľov sociálnych služieb, sú aj ľudia so zdravotným postihnutím, napríklad s mentálnym postihnutím, psychiatrickými diagnózami, ľudia s autizmom, ktorí majú obavu vstúpiť do neznámeho prostredia a vlastne z tohto dôvodu by sa nedostali do očkovacieho centra, nedostavili by sa tam, nenavštívili by očkovacie centrum a takisto by hrozilo, že by neboli zaočkovaní. Očkovanie v zariadení je pre nich prirodzeným prostredím a vlastne prebieha ten proces jednoduchšie. Aj vďaka spusteniu mobilnej očkovacej jednotke sa zvýšil počet zaočkovaných prijímateľov sociálnych služieb a zrastol nám v župných zariadeniach až takmer na 80% očkovaných prijímateľov sociálnej služby. Verím, že tie najohrozenejšie skupiny sa aj vďaka výjazdovej očkovacej jednotke podarí všetky zaočkovať. Samozrejme, na očkovanie má každý svoj vlastný názor, len prosím, buďme ohľaduplní a myslíme nielen na seba, ale najmä na ľudí naokolo. Ak chcete vedieť viac, kliknite sem a už vám nič neunikne.